pravoslávnom chráme Svätej Trojice vo Svidníku sa počas nedeľnejšej liturgie uskutočnilo posvetenie rozpisu chrámu ikonami. Tieto pre pravoslávnych veriacich predstavujú Isusa Krista, pre Svetú Bohorodičku a svätých, ktorí sú v ikone zázračne prítomní. Ikony sú súčasťou pravoslávnej duchovnosti. Slávnostného posvetenia sa zúčastnil viacerí duchovní a tiež metropolita pravoslávnej cirkvi, arcibiskup Rastislav. Rozpísanie chrámu ikonami realizovali ikonopisci zo Srbska. Práve zo Srbskou pravoslávnou cirkvou nás spájajú veľmi úzke aj historické väzby, takže o to viac sa teším, že vlastne tento chrám je rozpísaný v takom tradičnom srbskom duchu. Rozpisom chrámu sme začali asi pred 7 rokmi, boli tak nejaké trochu také malé pauzy. Na teraz nám pomohlo zborov pomocou to dokončiť. Chrám je kompletne rozpísaný, je bohatý na tieto kompozície, na tie náboženské výjavy, jednak zo starého zákona i z nového zákona. Pravoslavný chrám Svätej Trojice sa delí na tri časti, vstupnú, hlavnú a oltárnu. V tejto vstupnej časti sú starozákonné obrazy ako výjavy, jak je príklad žertva Abrahamova, prorok Eliáš a tak ďalej. Potom postupne, keď sa ide až do oltárnej časti, tam sú tie také konkrétne kompozície z nového zákona, jak pričaštenie apostolov, voznesenie na nebo, vzkriesenie Isusa Krista. Sú tam aj hierarchovia, tie takí naši duchovní velikáni, ak je Basil Veľký, Jan Zlatoustý, Jan Milostivý a tak ďalej a tak ďalej. Takže dneska môžem skonštatovať, že s pomocou Božou je tento chrám kompletné rozpísanie tak, ako som si to predstavoval. Je tu nie ani centimetr voľného miesta, ktoré nebolo by využité na túto ikonu alebo na tento podklad pre ikonu. A čím je ikona pre pravoslavných veriacich? Ikona z pohľadu pravoslavnej cirkvi neznamená len ten dekoratívny, nemá len dekoratívny význam, ale má to hlboký, duchovný, modlitebný význam. Ako hovoria si to osobia, ikony to sú jak sväté písmo v obraze. Čiže aj niekedy ľudia, keď nevedeli možno čítať alebo písať, ale ikonami mohli napríklad listovať a mohli spoznávať tie udalosti z života Isusa Krista alebo zo starého zákona. Takže ikona má hlboký, duchovný, modlitebný význam. Vo všeobecnosti vládne názor, že ikony sa maľujú, no nie je tomu tak. Správny názov je, že ikony sa nemaľujú, ale sa píšu. Po skončení liturgie ocenil otec Sovič, správca pravoslávnej farnosti tých, ktorí pomohli k tomu, aby sa podarilo chrám rozpísať ikonami. Ocenené bolo i vedenie mesta na čele s primátorom Janom Holodňakom. V závere pozdravil arcibiskup Rastislav všetkých pravoslávnych veriacich. Želám každému, kto bude vstupovať do tohto chrámu, aby tá krása, ktorá žiari z týchto ikon, aby prenikala do jeho duše, do jeho srdca a aby sa každý pravoslavný kresťan stával podobný tým svätým, ktorí sú tu na vyobrazení. Zo Svidníka Rozália Fuzeriová.